Traja hráči Chelsea vědí, jaké je to výhra nejprestižnější evropskou trofej. The Blues se budou potřebovat všetkých 11 futbalistů na ihrisku, aby dokázali vyradit Ronaldinho a spolu. Máš piči, dobré, nechaj velká sranda, kupni na ňo na parchanta, kupni na ňo nervy moje, toto čo je, toto čo je, to si nikto nedá rady, to je hamba, ty to mladý nezodvinu svoje rytě, toto kedy, toto videl. Každý by na radšej ležal, pekne na lehátku, doma na lehátku, ale čo to nehaj, na čo by aj behal, keď Česko je v poráku, doma na poráku, z teba nám padajú klobásy, večere klobásy, rovno do papule. A tomu futbol pozerám si, klub nepozerám si, a to aj minulé, minulé. Robota je furt a všade, treba pomôcť na záradie, krumple, mrkva, baklažany, z teba není osožany. Ty tu kúkaš na zápasy, mňa tu môže drgnúť, asi kým na teba nenakričím. Mám piči. Máš piči? Za našich čas veru toto robí na tvoj hnilý gum. Kúkni na ňo nervy moje, toto čo je, toto čo je. To si nikto nedá rady, to je hamba, ty to mladý nezodvihnú svoje rytie, toto kedy, toto videl. Vidíš, mladý nič neví, nevíde je severa, ty si furt na nervy. Nech už doňho ukludni sa, prášek zeber si. A nehaj ho, prosím ťa, nech sa kúka na Chelsea. Žádný problém, žádné stresy, môžem ostrať jeho Chelsea. Ja tu varím, žehlím, perem, či sa na to nevyserem. On tu kúka na zápasy, mňa tu môže drgnúť asi iba, čo mi nervy ničí. Mám piči. Máš piči? Každý by najradšej ležal pekne na lehátku, doma na lehátku. Ale čak ho nehaj. Veľa čo by aj behal, keď Česko je v poráku, doma na poráku. Lezão, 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 lezão.